Ahoj, kúpila si u nás kruhovú nálepku na stenu a nevieš, ako ju nalepiť? V tomto videu si to ukážeme. Odporúčam, aby kruhovú nálepku lepili dve osoby, takže popros kamošku o pomoc. V prípade, že máš hladkú stenu, môžeš využiť takéto hladítko. Nájdeš ho na našom e-shope. Odkaz na neho nájdeš dolu v popisku videa. Dávaj si pozor, aby sa ti materiál nepokrčil. Na hladkej stene to môže byť vidieť aj po nalepení. Začnite tým, že si odlepíte vrchnú časť nálepky a prenesiete si ju na stenu, kde si ju zarovnáte podľa potreby. Vrchnú časť nálepky prilep na stenu a hladítkom vytlač všetky bubliny. Ak máš stenu s hrubozrnou omietkou, hladítko nepoužívaj, zničila by si nálepku. V tom prípade nálepku lep iba pritláčaním, prípadne jemným hladením rukou po jej povrchu. Hrubozrná omietka totiž môže pretlačiť dieru do nálepky, ak na nálepku tlačíš tvrdým predmetom. Kamoška ťahá podkladovú fóliu a ty ďalej hladítkom lepíš nálepku na stenu. Takto pokračujete až na koniec nálepky, kedy si od podkladu odlepíš už zvyšnú časť nálepky a opatrne ju hladítkom prilepíš na stenu. V tomto bode sa ti môžu najčastejšie vyskytnúť bubliny, no ak si nálepku lepila dôkladne a rovno, nemal by nastať žiadny problém. Tieto krásne buldočky, ale aj veľa ďalších motivov kruhových nálepiek kúpiš iba na piper.sk.